Video bolo moc dlhé, tak natáčam teraz druhé. OK, ideme na to. Kámo, je tu ten Meeple. Ten keby sem vojde, tak ho rozsekám jak rohlíčky. Srč. Poď sem. Pozrajte. Bum! Jak nič. Jau. No kde ste? O nie. Dobre, do kriku. No skončil som. Mačička. Ale dal som mu zabrať akože. 2 tanky. No tak sa ukáž. No poď, tímovať. Na to zabudnite. Braško, ten zas tu asi hral veľmi dlho. Keď ty si tak prihoretý. To akože neviem, čo chcel urobiť. Bum, odpáľte ho. Bum. To si nemal robiť. Ty kokos, Dynamite ma odpálil jak nič. Menšia armáda, ideme. Kamo, ten jeden ide proste. Ne. Kamo, on aj tak bude kempiť na vode. Týpek dead. Vyhrá. Zdarma. Stardrop. To je moje obľúbené. Rare. Ako trofejky idem sama radosť. Doslova s Ashom pušujem toľko veľa trofejí. Už mám 45 000. To nejak akože rýchlo ide. Už budem mať za chvíľu 50 000. Za Asha ináč absolútne skoro nikto nehrá. Čože smu. Taká menšia taktika pušovania. Že som v kriku. A viem aj prečo. Zdechol ten krov. Zdechol proste. Išiel tam a zabil ho. Prosím, teammatey. To si robíš. Tak akože, ha? Dobre, nemám sa ti dobrovoľne. Tu už nemám šancu. Ty kokos. Dneska ho určite dáme na tier 30. To sa nemáme o čom baviť. Čo spravíš? Presne preto to nechoďte s Piper na blízko. No som zvedavý, čo chce spraviť akože ten Angelo. No dobre, zdrhol radšej. Čo spraví? No, okej, zabíjajú sa tu, jedna radosť. A mňa našla Roza a ušiel ďaka tomu Nani. No super. Nie. Komu to nečne uhýbi? Jakú otočku spravil? Ešte bucho. Angelino, už sem pôjde. Bum, hebni. Ne, to bolo tak blbé. Ojoj. Trošičku Bea vybuchla. Nie, nehajte ma. Čo máte so mnou, jaký problém? Netimujte. Víťaz. Ten proste, to čo bolo, Bea sa vyfajtila s Nanim a ten Nani potom išiel bojovať so mnou a ja som mu zabil. OK. Taká taktika kempenia. Oj. Čo ma chceš zabiť? No čo je? Jak som mnou vybabral. Týpek ma zabalil do tašky, jak to hovorím, či Fitman doslova ma zabalil do tašky. Oj, nemal si utekať. Oj. Bum. No veď hebni. Ňam, díky. Ten s Galeom sa nebal. To bolo napríklad odvážne. Že sa pustil do tanka. Pozeraj. Tak a teraz. Aha. Takže logicky on mi dá slowness. A vy teammatey. To akože, kto vymyslel Loa? Ty 25? On ma doslova zmrazil a pred ksichtom sa mi ešte smial a potom ma zabil. Taká taktika kempenia. Čo keby som spravil toto? O nie. To nebolo dobrý nápad. To ja zhebnem. Kamolaker. Ešte bedňa zdarma. No čo je? No to zabudni. Oj.
Ja nájdem všetko. Na jednu raz. Typek, lol, chudák. Nechcel by som. Kamo, armáda ide. Už to začína. No čo je? Čo tam robili tí typci predtým? To boli blbci dosť. OK, hráme. Zasa. Proste zasa. Problém? Padaj. Toľko bední tu je. No, problém? Vyzerá, že áno. To predtým sa nestalo. Blbá opiť. A zase je to Piper. No to som zvedavý. Bum. To nedomyslel týpek. To nevymyslíš, to je Ash. Doslova. Dobre.